Pozdravia Lukáš Zavri. Dnes vám chcem ukázať novú funkciu, ktorú sme nedávno pridali, staging exteriéru. Poďme si to spolu prejsť priamo v Avre. Výhodou je, že takto budete môcť robiť pekné, krásne vizuály a exteriéru, ktoré sú naozaj že iné, detailnejšie a rozpracované. Postupujete, keď chcete pridávať ďalšie fotky, postupujete klasicky, vyberete si nejakú fotku, napríklad bytovky a vyberete si, čo by ste z toho fotkou chceli robiť. Či chcete bytový dom vylepšiť, alebo je to terasa, alebo je to okolie domu, predná časť, zadná časť domu, alebo iba vylepšiť fotku exteriéru. Ukážem vám nejaké príklady, ktoré som už nedávno robil. Výhodou je, ak budú na obrázku pozemku zaznačené takýto kvázi nejaké značkami, že kde má ten dom stáť, ako má ísť cesta, tak Avra si to domyslí a dotvorí tam vlastne aj dom a aj tú priezdovú cestu. V prípade, že ak to bude iba pozemok, tak doplní dom aj s okolitým nejakým príslušenstvom, čiže nejaká príjazdová jazda, osvetlenie, kríky a tak ďalej. A tu mám nejakých ďalších pár príkladov. Stále platí pravidlo, zachováme architektúru danej nehnuteľnosti, aby všetko ostalo. Tu máme napríklad pekný príklad aj bytovky, ako sme dokončili. Ešte zvýrazním vlastnú úpravu, ktorý ste to ešte doteraz nepoužívali, veľmi šikovná vec, takto vlastne viete doupravovať, ak ten vizuál je taký, že sa dá na to ešte pracovať, niečo zlepšiť. Napríklad ja pri tejto bytovke som dal, že chcem vychádzať z naposled vygenerované a dal som to ešte pridať, že nech mi tam dorobí namiesto plotu pekný živý plot s krikou a dal som tam pridať tieto dva stromy na ihrisko. Takže kľudne iba napíšete, pridať ďalšie autá, alebo tam môžete pridať hory do pozadia, alebo rôzne veci dáte vygenerovať a máte upravenú fotku. Dobre, toľko. Dúfam, že budú krajšie vizuály pre vás slúžiť, aby vám zvyšovali predaje a to je to najpodstatnejšie, preto to robíme, aby sa vám ľahko robilo. Ďakujem a vidíme sa pri ďalšej novej funkcii neskôr.